Sexuálne škandály sa v Humennom začali množiť v druhej polovici roka. Odštartoval ich muž, ktorý pravidelne v tom istom čase chodil každé ráno pred tú istú základnú školu, no keďže bol na bicykli, dlho sa mu darilo unikať. Onanoval, no čo mám povedať? Si vytiahol, rozopol, dal dole a sa hral s tým a pozeral. Nečúral, lebo onanoval, doslova onanoval, lebo sme to videli. Muža napokon priamo pri čine chytili humenskí mestskí policajti. Na krku mal obvinenie z výtržníctva. Po 3 mesiacoch v ústave na výkon väzby je opäť na slobode. Dostal 3-ročnú podmienku a nariadenú má ústavnú liečbu. Okrem toho nesmie piť alkohol a zdržiavať sa v blízkosti škôl. Ja nechcem komentovať. Stávali sa horšie veci, nikomu som neublížil, nemal som to vôbec ani v záujme. Po pár týždňoch sa v Humennom objavil ďalší škandál. 38-ročný muž mal podľa polície mladistvých chlapcov vlákať na fotenie do časopisov pre mládež. Pritom ich mal ale údajne ponúknuť vodkou, vodnou fajkou s marihuanou a všetko sa údajne malo zvrhnúť na fotenie bez spodnej bielizne. Ja som nič nespravil a necítim sa vôbec vinný a obvinili ma z nejakého veľmi ťažkého zločinu, ktorý absolútne nemá žiadny súvis s tým, čo som spravil. Chápete? Muž čelí obvineniu z drogovej trestnej činnosti a z výroby detskej pornografie. Stíhaný je väzobne a hoci využíva všetky zákonné možnosti na to, ako sa dostať na slobodu, súd jeho žiadosti zamieta. Policajti stále pátrajú po ďalšom mužovi. Ten sa má pohybovať v blízkosti cirkevnej základnej školy. Podozrivý sa mal sexuálne ukájať pred mladistvým dievčaťom. V meste sa pohybuje muž, ktorý si obzerá dievčata a obnažuje sa pritom. Polícia preto v blízkosti škôl zvýšila hliadkovú činnosť. Posledný prípad, ktorý otriasol nielen Humenným, ale aj celým Slovenskom, je kauza učiteľky obvinenej zo zneužívania svojho žiaka. V prípade bolo vznesené obvinenie pre zločin sexuálneho zneužívania a prečin ohrozovania mravnej výchovy mládeže. Že ona sa priznala, ona bude znašať následky. Že je tehotná, jak ona to teraz prežíva, jak ona prišla domu, jak ona príde ráno do školy. V prípade zavážili hneď 3 priťažujúce okolnosti. Ak by sa sexuálne zneužívanie potvrdilo, obvinenej učiteľke by hrozila zvýšená trestná sadzba, a to väzenie až na 12 rokov. A hoci je viacero dôvodov, pre ktoré by mala byť stíhaná väzobne, učiteľka je stále na slobode. Pravdepodobne zavážila aj skutočnosť gravidity osoby obvinenej, že prokurátor sa rozhodol ani nepodať návrh na vzatie do väzby. Z Humenného Jana Veľasová, televízia JOJ.